Vďaka alebo kvôli? Možno si povieš, že je to jedno, ale nie je. Predstav si, že niekomu povieš: vďaka tebe som dostal pokutu. Naozaj? Ty si za tú pokutu vďačný? Chceš tomu policajtovi poslať ďakovnú kartu a bombonieru? Asi nie. V slovenčine máme na toto jasné pravidlo, ktoré veľa ľudí ignoruje. Slovo vďaka používame vtedy, keď je výsledok pozitívny. Je to vyjadrenie vďačnosti za niečo dobré. Napríklad: vďaka tvojej pomoci som ten projekt stihol včas. Je to tvoja zásluha, ďakujem ti. Ale ak je niečo prekážka, príčina problému alebo negatívna udalosť, používame kvôli. Napríklad: meškám kvôli zápche. Alebo neprišiel som kvôli chorobe. Alebo kvôli tebe mi vykypelo mlieko. Takže ak na budúce niekoho obviníš, že ti omylom vymazal dôležitý súbor, nepovedz mu: vďaka tebe som prišiel o prácu. Povedz mu: kvôli tebe musím začať odznova. Snáď to pomohlo. Čaute.